Drž sa. Dobre, ja odštartujem. Ale niečo ťa chceme... Čo to? Čakaj. Odstýchne tých dverí, ideme ťa povedať. Tak ty Až utiahne do dvere. Počkaj, dobre, ja odštartujem. Nie. Tak, počkaj. Štvorec. Spadla mačka z pojda, spadla na koláče, teraz v kúte pláče. Potom kade? Ajajaj. Čo tam, chlapec je? Drž sa s obidvoma ručkami, aj s druhou ručkou sa chyť. Jakubko.